fakt ma chce disovať nejaký podpriemerný 20-ročný nechutný youtuber menom Bobo. Jebe ti? Čavo si ide robiť piču z toho, že som 8 rokov chodil do roboty a stával ráno. Fakt, čavo, čo nespravil ty kokot nič, len od 15 ťuka do klávesnice a kúka do webkamery. Ty kokotko jebaný. Tak poprvé, vôbec som nereagoval na to, že reperi robia c. Reagoval som na to, čo si písal o tej robote. A po druhé, vôbec ťa nesledujem, to mi poslali ľudia. Vieš? Sám veľmi dobre vieš, na čo som reagoval, tak sa to teraz nesnaž zahrať na to, že ja som nejaký sťahovačný kokotko a nesnaž sa to zahrať do autu teraz s nejakými pičovinami. Ty si otvoríš ústa a ja si otvoriť ústa na to nemôžem. Takže ešte vy mi budete robiť dneska nervy. Vy mi budete ešte do piče robiť dneska nervy. To fakt do piči mám si kúpiť letenku a ísť do Manchesteru?